Takže čaute ľudia, zdravím vás pri ďalšom videu. Pôvodne som mal dneska také heroické plány. Akože zobral by som vás na jedno z najikonickejších miest Slovenska. Ale tento plán bohužiaľ dneska z technických dôvodov nejak nebude možné uskutočniť. A to z jedného jednoduchého dôvodu, pretože idem na nočnú a nestihnem to. A prečo to nestihnem? To sa tiež dozviete. No poďme. Jaj boha! Video som musel pauznúť, lebo neskutočné technické problémy nastali. Ja to možno na konci videa ešte aj zostriham, ja som taký debil. Ty kokos, idem, vypadne mi mikrofón. Tak si ho idem popraviť, dám si dole rukavice, sadnem si na ne, alebo respektíve položil som si ich tu. Jasné. Rýchlo sa rozbehnúť, rukavice som tam nehal, jedna sa mi zjebala na zem. No, po pár metroch som si to uvedomil, takže som sa na plnej čiare, tuším na plnej čiare otáčal. Nedá sa nejako predbehnúť, nevidím nič. Takže som sa otáčal, no a Ježiš, no tak nič, tak poďme za ním. Pôvodný plán bol zobrať vás niekam, kde ste ešte nemali šancu vidieť to naživo, niektorí možno, a ukázať vám to takisto nie naživo, takže vynikajúci plán z mojej strany. No ale keďže včera, alebo keď to bolo predčerom, som neskutočne úžasne zmokol, keď som musel ísť po brata do búrky, a motorka bola vyčistená, ale potom po tejto skúsenosti alebo po tejto jazde v neskutočnom daždi vyzerala dosť žalostne, by som povedal. Takže som si povedal, že sa zase len tak nejako obyčajne odvezieme. Boha, ešte dlho sa za tebou budem vliecť, a síce veď už idem odbačať. A dúfam, že pôjdeš tam, kde ja. Čiže doprava, no jasné. No. Mohli by sme sa ísť pozrieť do jednej dediny hore, v horách. Vraj tam otvorili celkom pekný penzión, kde sa dá vraj najesť a vyzerá to celkom slušne a tak. Môžem sa tam ísť kľudne pozrieť, že ako to je, ako to vyzerá. Bože! Prečo práve túto zakrutu mám celkom rád. A takto mi ju sprzní tento Passat. Ukážeme mu trochu, že som neposedný. Ja viem, že nemôžeš ísť rýchlo, kamarát. Cestou tam do tej dediny sú aj celkom pekné zákruty, takže je relatívne možnosť, že si to aj užijem tú jazdu. Ešte som tady nešiel ináč, odkedy mám motorku, ešte som nešiel tam hore. Ani neviem, ja som v tej dedine bol možno raz v živote. Boha, tu je smrad.
je to. Toto je ono. Aha. To celkom pekne spravili. Teda, nepamätám si ani ako to bolo predtým, ale... Je tu zákaz? Asi nie, že? No, tuto je zrúcanina Sivý kameň. Hore. Kam toto vedie? Táto cesta? Ukáž? Aha. No, sem by som asi so superšportom moc neodporúčal chodiť. Áno, tu som to bol vtedy, naposledy. Tu som to naposledy bol. A ďalej už asi nejdem. Tu sa otočím. No tu sme pod hradom. No kedysi tu býval hrad, už je to len zrúcanina. Dneska na to nemám čas, bohužiaľ. Ale niekedy, poďme sem dole. Ja neviem vôbec, túto dedinu ja nepoznám. Poďme tadeto. V ďalšom videu som povedal, že pôjdeme na to ikonické miesto. Som zvedavý. Až to niekto náhodou bude pozerať to video, tak skúste dať do komentára po toto video názov. Tuto. Že kam sa asi budem chystať. Ale bolo by lepšie, keby sme boli viacerí. Niekde by sme sa tam mohli zastaviť, potom najesť a tak. Určite tam niečo bude. Opúšťame Podhradie. Neviem prečo, ale zákruty dole kopcom ma bavia oveľa viac. Z nejakého zaujímavého dôvodu. Veľa ľudí, alebo veľa chalanov, čo som takto pozeral, videá sa relatívne, neviem či povedať, že boja jazdiť dole kopcom, alebo ako to povedať. Ale neviem, ja si to celkom práve dole kopcom užívam. Možno je to aj tým, že nemám až takú silnú mašinu. Tu je nejaký bordel, tu budem pomalšie radšej. Že nemám až tak silnú mašinu a preto ma to baví takto viac. Boh vie. Balíky, boha, traktor. Cez celú cestu. Dobre, nevadí. Rebel. No, a čo je dneska ešte v pláne? Neplánovane sme navštívili Podhradie pod Sivým kameňom. Troška pozornosti. Ideme. Ježiš Mária. Brzda. Ťažké brzdy, stihnem to? Stihnem to ja? Stihnem. Pohodička. No, tam sa to púšťa neskôr a niekedy to už je celkom o držku. Ja idem sem teraz.
babka, keby si sa pozerala, mohla si ísť. No, máš iné záujmy, tak máš smolu. Skúsime. Dobre, len tu by som chcel brzdiť. Neraz by som niekomu vletel do cesty. Napríklad tomuto. No, teraz idem parkovať, či... Ja to skúsim len tak rýchlo. Dúfam, že nedostanem papuču. Bože, nekonečná červená. A mne je strašne teplo v tej prílbe hlavne. Čo takto skúsiť takto? Nahrať kúsok videa so zdvihnutou prílbou, teda štítom. Bude mať niekto niečo proti? Dobrý, do štvorky. Bonusovú kartu dáme? Nemám. To bude? Ďakujem. Majte sa, dovi. Dovidenia. Každý cent som pozbieral, ako správny škrliak. Pomaličky video ukončím, lebo nechcem zase, aby to malo 300 rokov, chcel by som to tak do nejakých 15 minút vždycky obchať. Maximálne, keď bude nejaký tripík, ako chystám v ďalšom videu, tak vtedy to trošku natiahneme, ale aby som sa vyjadril k minulému videu napríklad, naskákali tam už nejaké pozretia, ktoré som vlastne aj nečakal. Za noc v podstate trochu. Získali sme z prvého videa hneď aj nejakých odoberateľov, keď som to pozeral. Chalani, až pozeráte aj toto video, tak díky moc za to, že ste zrejme video aj pozdieľali, alebo že ste dali odber. Pomôže to v tvorbe, lebo ma to bude baviť, lebo viem, že to pre niekoho môžem robiť. No a hovorím, dneska zase to bolo len také, že mali sme nejaké úlohy, niečo ísť skúpiť, niečo ísť zobrať, odviesť sa, ukázal som vám akurát to podhradie. No a práve pred sebou vidím koncertnú sieň. Cyrus, toto sa mi páči. A tuším som sa a zapol, není možné. Koncertná sieň! 3, 2, 1! Ja, hneď mi je lepšie na duši. Idem tajto. Lebo tu je totiž to hlavná. No, lenže aj zapchatá riadne. Nevadí. Pohľadom z mesta sa s vami lúčim. Do záveru videa teda dám slúbený fail s rukavicami a ináč dneska mi toho nevyšlo dosť, takže zrejme to bude dostatočne dlhé. A ešte raz dík chalanom, ktorí video možno pozdieľali. Dík všetkým vám, ktorí ste si video pozreli, predošlé aj toto. Chalani, čo ste dali odber, super, cením si to veľmi a teším sa pri ďalšom videu. Majte sa.
A ja som niekde práve vytratil rukavicu. Piče!